Aj toto som ja ako malý, keď som miloval paradajkovú polievku. A Honza s Fabiny ma opäť vyzval, nech vezmem obľúbené jedlo z detstva a urobím ho dnes. Paradajky nakrájame podľa veľkosti, čery necháme celé a dáme ich na plech. Pridáme olivový olej, rozmarín, tymián, soľ, korenie, všetko jemne premiešame a pečieme do sladka. Medzi tým si spravíme mrvenicu, lebo tá tam nemohla nikdy chýbať. Z múky, vajca, oleja a štipky soli vypracujeme pevné cesto, ktoré necháme odležať, potom ho nahrubo nastrúhame, premiešame s múkou a prebytočnú preosejeme. Na chrumkavý chlieb si nastrúhame trochu parmezánu s goldou, chlieb potrieme zvonku maslom, naplníme ho poriadnou vrstvou syra a pripravíme si ho na opekanie. Keď máme paradajky upečené, tak prichádza na rad tento nerezový hrniec od Fabiny, ktorý je na takéto polievky ako stvorený. Orestujeme v ňom krátko cibuľu, pridáme cesnak, paradajkový pretlak a sušené paradajky. Pridáme pečené paradajky aj so šťavou, zvyšok vývaru a varíme 20 minút. Medzi tým si zhruba 2/3 mrvenice uvaríme v solanej vode a prepláchneme. Zvyšok opražíme na masle do chrumkava, scedíme a jemne posolíme. Uvarenú polievku rozmixujeme do hladka s trochou medu a dosolíme. Precedíme ju naspäť do hrnca a nakoniec iba zjemníme studeným maslom. Pripravený chlieb opečieme pomaly z oboch strán a jemne ho zaťažíme panvicou, aby bol zvonka dokonale chrumkavý a vnútri sa syr krásne roztopil. Do taniera dáme varenú mrvenicu, zaliejeme ju horúcou paradajkovou polievkou, navrch pridáme kyslú smotanu, bylinkový olej, parmezán, trochu chrumkavej mrvenice a k tomu ešte samozrejme syrový chlieb. Takže výzva asi splnená, máme paradajkovú polievku len s rôznymi textúrami a o mnoho hlbšou chuťou.